Ja vyzerám ako cigáň, ty si cigánka. Všetko sme miešanci, jedna menšina. Budúci týždeň zažijete... No vidíš, pravda! Teda bol som prekvapený z neho, keď šlahol tie ružové tenisky. Taký farebný ako kanárik bol. Temperament v kuchyni. Ružovou nič nepokazíš. Ja som vám mala urobiť ty cigánske čreva a verím tomu, že by ste sa ani jeden nenajedli. Ale to som ešte nevarila ja. Že ideme robiť kačaciu pečeň. Čo som v živote nejedla, ani nechcem ochutať. Fuj, blé. Podobá trošku tým mojim perám, nie? Normálne to vyhodím von oknom a môžem sa na to Bez servítky, aké ste ešte nevideli. Dnes o 17.50 na Jojke.